Vítam vás späť na našej ceste k výrobe Bobota steny E. V minulom dieli sme riešili, ako naprogramovať všetky súčiastky dokopy a ako všetky súčiastky komunikujú so sebou. V tomto dieli budeme viacej rozprávať o kede, o dizajne, o všetkom, ako sa to vyrába. Taktiež v tomto videu ukážeme už konečný dizajn nášho robota. Ak si dobre pamätáte, tak som v minulom dieli rozprával o tom, že musíme zmeniť dizajn. Dávam tu ešte taký menší sneak peek ohľade toho 3D modelovania. Tým pádom ten robot nebude už stena E. Pýtame sa prečo. Dôvod je úplne jednoduchý. Zo začiatku sme hovorili o tom, že chceme mať dizajn ako volí, čistý volí, že nebudeme nič viacej riešiť. Lenže to sa nám kus spomenilo. Dôvod je ten, že Disney je veľmi agresívny voči plagiátorstvu dizajnov a licencií na tieto dizajny. Akože ja som to zo začiatku ani nechcel riešiť, ale a tak celkovo som sa pýtal, že prečo by nás dvoch akože študentov mali riešiť proste na Slovensku, že sme im zobrali proste, že dizajn Wallyho. Až dovtedy, pokiaľ som si neprečítal pár artiklov o tom, čo Disney dokázalo spraviť. Ako v roku 1989 Disney pohrozil súdnymi krokmi 3 floridské materské škôlky len za to, že mali na stenách nakreslené 1,5 metra vysokého Mickey Mouse a Goofyho. Takže keď už ani deti nemôžu mať nakreslené na stenách fiktívne postavy, takže nechcem potom vedieť, čo by sa dialo, kebyže to použijeme ako našeho maskota. Tým pádom sme museli prerobiť dizajn. Skúšali sme niečo podobné, aby sa podobali Wally, lenže ten druhý dizajn dosť naznačuje Wallyho a tým pádom by tam mohla vzniknúť špekulácia alebo nejaké problémy s tým, že vraj nadvazujeme nejakú spoluprácu, čo je že úplne smiešné, ale aj tak nechcem mať toto na krku. Tým pádom tento dizajn je čistý maskot našej stránky Roboskills Academy, kde sa môžeš naučiť všetko možné ohľade programovania, teambuildingu a stavania robota. Takže predtým, než vám ukážem celý nový dizajn, tak si najprv povieme niečo o tom, ako sa to vyrobilo a v akých softveroch a čo je to vlastne ten CAD. Takže, čo je CAD? Computer Aided Design. Toto vlastne po lopate znamená, že tieto modely sú vyrábané v počítači. Za taký prvý CAD systém sa považuje napríklad Sketchpad, ktorý bol vyrobený v roku 1963 a vytvoril ho Ivan Sutherland. Ivanko ho vyrobil. Bežal na počítači TX2. Tento softvér umožňoval kreslenie priamo na obrazovke a preto sa bere, že tento softvér bol základom všetkých CAD systémov. Tých CAD systémov ich viacej. Máme tam 2D CAD, 3D CAD, CAM, simulácie a rôznych ďalších vecí, napríklad elektrikárčina. Dneska sa ale budeme baviť o 3D modelovacích softvéroch. Ja už som si prešiel nespočetne veľa softvérov na 3D modelovanie a musím povedať, že najlepšie, v čom sa mi najlepšie pracovalo, bol SolidWorks, ale tým, že som študent, ledva mám niečo vo vačku, tak si ho nemôžem dovoliť. Tým pádom je tu Fusion. Fusion je pre študentov zadarmo. Stačí ti len IC karta, prihlásiš sa, oni ti to potvrdia a môžeš ťahovať. Tak si povedzme niečo o tom Fusione. Autodesk je firma, ktorá vlastní nespočetne veľa CADových a CAMových systémov, pod ktoré spadajú napríklad AutoCAD, Revit, Fusion a Autodesk oficiálne predstavil Fusion 360 v roku 2013. Úlohou tohto softvéru bolo spojiť CAD, CAM a CAE. A nielen aby sa to spojilo, ale aby to aj fungovalo na cloude. Od roku 2014 do 2016 začali raketovo pridávať nové funkcie do Fusionu a začali lepšie podporovať cloudový systém. A potom od roku 2017 do 2019 pribudli pokročilé simulácie, zaviedli tam generative design a pridali tam lepšiu integráciu výroby. A potom prišlo zmodernizovanie tohto softvéru. V roku 2020 tam napríklad pridali PCB dizajny. Boli tam veľké zmeny aj v licencovaní, ako napríklad, že už tá free verzia bola už viacej obmedzená, ale dali tam silný dôraz na cloud a tímovú spoluprácu. A dnes je to all-in-one platforma. Je tam CAD, CAM, CAEčko, simulácie, PCBčka. Viete tam spraviť v podstate všetko. No a toto by technicky stačilo na predstavenie CAD systémov a Fusionu. A teraz vec, na ktorú sme všetci čakali. Po týždne modelovania, rozbíjanie myšiek a preklínaní tohto programu predstavujem nášho Bobota, a.k.a. stena E alebo pracovné meno Štefan. Z čoho sa tento robot skladá? Veľmi dôležitý je základ. Tam je RAM. Tam sa uschovávajú senzory, elektrika, baterky, PCBčka. Je to všetko v jednej krabici, na ktorú sa pridávajú ďalšie veci. Potom sa pridávajú pásy. Nemyslím si, že tu musím predstavovať, čo robia pásy. Hej, proste.
a potom je tam hlava, aby to vyzeralo, že to žije, ale sú tam reálne iba 2 displeje a potom armor. Tento robot som nadizajnoval štýlom, aby sa vedeli oddeliť od rámu, takže keď si to chcete vytlačiť doma, tak si to viete customizovať. Časti robota sú jednoducho spraviteľné, že vieme si to proste rýchlo namodelovať, ale najťažšia časť v tomto celom bolo napasovať všetky diely tak, aby zapadali do seba. Ja si myslím, že toto by si zaslúžilo odber. Viete ako, a napíšte mi do komentárov, ako by sme mohli zlepšiť ten dizajn. Dobre, toto je kvázi iba dizajn, hej? Čo bude ďalej? Ešte nás čaká výroba PCB dosky, 3D tlačenie, dávanie to dokopy a potom už finálne programovanie. Takže dúfam, že sa tešíte na ďalšie videá a na túto cestu. Privoláte ďalších kamošov, aby mohli súcitiť a vidíme sa na budúce.